V dnešnej listárni nebudeme odpovedať na konkrétnu otázku, ale vyhovieme požiadavkám viacerým z vás a pán profesor Hričovský vám predvedie vrúbľovanie. Aký spôsob to bude dnes? Dnes to bude spôsob, ktorý odporúčam všetkým, aj keď ste nikdy nevrúblovali podkôru. Je to starý spôsob vrúblovania, ktorý je známy niekoľko tisíc ročí. Ako prvý vrúblovali v Číne. Neskôršie to prišlo od Rimanov k nám. Chcel by som vás všetkých poprosiť, že prečo vrúblujeme v tomto období. Vrúblujeme, pretože je miazga. Kôra sa nám dá pekne odklípiť a vrúblik sa dá zastrknúť. Vybrali sme si konár, ktorý, pozrite sa, je veľmi nepekne tvarovaný od majiteľa. Poprosím Janka, keby nám ho odrezal v tejto výške, kde budeme vrúblovať. Áno, ďakujem pekne. Túto časť, ktorú odrezal pán inžinier Škorňa, hladím nožíkom tie okraje, aby tá rezná plocha bola úplne hladká. To má nesmierny význam potom pri zaceľovaní raní. A dobrý pozor dávajte, dávam reznú plochu nie zo spodu, tam je nebezpečie odchlipnutia, ale takto z vrchu. Tá rezná plocha by mala byť asi tak 2,5 až 4 cm, zarezal som to. Už mi aj včelička pomáha a takto vpravo odchlípnem kôru. Vidíte, že je nádherná miazga. No a teraz prichádza do úvahy ten spôsob, že si vyberem časť vrúbla, ktorá mi vyhovuje. V mojom prípade to bude táto. Palec dám pod púčik a urobím takýto hladký rez, ktorý by mal mať dĺžku asi tak 2,5-3 cm. Vidíte, je to krásne urobené. Púčik je v prostriedku. V tejto spodnej časti urobím takýto mierny malinký jazyček kvôli lepšiemu zrastaniu a vrúblik si upravím na 3 púčiky. Nad púčikom urobím rez a teraz do tohoto miesta vložím vrúbel tak, že púčik bude znova asi v polovičke toho rezu. Po vložení vrúbľa zoberiem si foliovú pásku, ktorú si takto zachytím prstom. Začnem od spodu a snažím sa čo najskôr dostať nad púčik hore, aby mi ho nevytlačil. Tu je púčik a teraz takto zväzujem a pomaly sa znova dostanem naspäť. A túto spodnú časť takto pod vlečením jedným to takto zatiahnem. Toto je prvá úloha. Druhá úloha, veľmi vážna, je zatretie tejto reznej plochy, toho púčika na povrchu voskom. A táto rezná plocha musí byť takisto zatretá, ale pozor, tuto v týchto miestach to musí byť zatreté, aby tam nevznikla prázdna taká polodutinka. I tá je to opatrné okolo púčika, to natriem a dávam záruku, vážení priatelia, že sa mi to príjme a že budete mať z toho radosť. V škole vrúbľovania budeme pokračovať aj na budúci týždeň. V ďalšej farmárskej reví si ukážeme vrúbľovanie na spojku.